Taká moja prvá netradičná otázka bude, Martin, vy ste sa vraj stretli s Bon Jovim v Amerike, je to pravda? No nestretol som sa, bohužiaľ nestretol som sa. Stretla sa s ním moja stará mama, ktorá bývala len dva domy teda od jeho prastarej mamy. A môžem vám prezradiť, že najnovšie sme mu robili rodokmeň a John Bon Joviho stará mama pochádzala z Košickej Belej. To nemyslíte vážne? Áno, z Košickej Belej. Ja by som bol veľmi rád, keby John Bon Jovi prišiel do Tegeni sa pozrieť na naše múzeum. Párkrát som ho čakal, lebo on behá po New Jersey ráno a vraj sa normálne stretáva s tými ľuďmi, tak ja som napriek mojej veľkej váhe ho tam čakal. Aj som chcel, že si s ním zabehám, ale akurát tie 3 dní, keď ja som ho čakal, tak tam nebol. Joj, škoda. Ale John Bon Jovi sa veľmi hlási k slovenským koreňom a som veľmi rád teda, že bol na koncerte vo Viedni a vtedy sľuboval teda, že navštíví aj Slovensko, tak dúfam, že na Holúbkový festival, ktorý budeme robiť, Bon Jovi príde. A kedy bude ten Holúbkový festival, keď už ho spomíname? Akurát dnes som sa dozvedel, že Košický samosprávny kraj podporil našu aktivitu a že budeme mať Holúbkový festival Huliky Fest. Tak sa to bude volať. Áno, lebo viete, v Kačanove sú huliky a v Tegeni sú holúbky. Áno, áno. Takže sme urobili Holúbkový festival Huliky Fest. A viete už nejaký termín, ako, že kedy by to mohlo byť? Bude to na jeseň. Budúci rok, ako? Áno, budúci rok na jeseň. Predsa tá kapusta, aby bola tak ďalej čerstvá. Tešíme sa, lebo skutočne tie holúbky, ja keď chodím po Amerike, každý jeden Američan slovenského pôvodu pamätá holúbky. A moja prastará mama, keďže mala tú cateringovú firmu, tak zasobovala holúbkami celé východné pobrežie Ameriky. Takže na jej počesť urobíme holúbkový festival Huliky Fest. Budú sa môcť zapojiť teraz z verejnosti ľudia, budú sa môcť nejako hlásiť, hej? Predpokladáme 15 tímov. Predpokladáme odbornú komisiu, kde ja budem samozrejme predseda. Ako inak? A potom budeme mať rôzne malé súťaže. Budeme mať súťaž o najmenší holúbok. Potom budeme mať časovú súťaž, kto najviac ušúľa holúbkov za 1 minútu a tak ďalej. Takže dúfam teda, že to bude úspešná akcia. Holúbky si nezaslúžia? Zaslúžia určite. Varíme guláše, halušky robíme, pyrohy lepíme. Ktoré so zemplínom nemajú tie halušky nič spoločné. Tak som rád skutočne, že takto oživíme naše múzeum. Aký je podľa vás ideálny holúbok? Aká veľkosť je? Čím menší, tým lepší. Čiže aj taký miničko, hej? Také jednohúbkové. Spomeniem úplnú svetovú odborníčku vo varení holúbkov, moju svokru, ktorá skutočne bude asi predsedkyňa komisie možno. Lebo s vami? Ona aj so mnou, áno. Ona skutočne tie holúbky v tom Kačanove robí také, že ja neviem, či nie na holúbkoch ma chytili do tej rodiny náhodou. Tak vám chutia. Chutia mi veľmi. Ako také tie práve podľa vás sú kombináciou teda tie ryže a mesa? Trošku tam je problém s tou rýžou, lebo predpokladám, že pred 100 rokmi tí ľudia, ktorí do Ameriky odchádzali, asi rýžu nepoužívali, takže budeme mať aj klasické s krupami a budeme mať aj dnešné s rýžou. Viete, aj dnes kúpiť dobrú rýžu je umenie, no. Takže uvidíme, niekto používal kyslú kapustu, niekto sladkú kapustu, niekto dáva smotanu, niekto nedáva smotanu. Pozrite, slinky mi opäť tečú, keď hovorím. Niekto rýžu predvára, niekto dáva surovú, niekto opeká a tak ďalej. Tak, presne. Niektoré holúbky sú presne opečené. Takže je zaujímavé, že vlastne, aj keď je to plnená kapusta, tak ten názov holúbky, aj keď nie je oficiálny, tak vlastne všetci na Slovensku poznajú. Tak uvidíme, aké týmy sa prihlásia. Týmto vyzývam všetkých, kto by mal záujem a si myslí, že ich holúbky sú najlepšie. Že sa môžu prihlásiť. Robíme to asi tak, že vlastne sa už doniesie tá zmes s kapustou, ušúľa sa, uvarí sa na mieste. Zmes bude a osobitne bude kapusta a tam sa bude šúľať na nejaký čas a nejaké množstva a tak ďalej. Tak, presne áno. No mnohí naši diváci a možno poslucháči aj spoznali vo vás pána docenta Martina Javora, ktorý je môjim hosťom v našom podcastovom štúdiu Destiny of People. Máte naozaj, pán docent, bohatý život. Ja keď som si prechádzal vlastne včera materiály, tak mnohí vás teda, ako spomínam, poznajú ako pána profesora z Prešovskej univerzity, mnohí ako zakladateľa Múzea vysťahovalectva, ktoré ste založili vlastne a otvorili pred rokom a pol zhruba, nie? V máji. No a ďalšie veci, o ktorých budeme dnes sa rozprávať. Vy ste taký nadšenec tej Ameriky. Prečo?
No, viete, my si nie celkom uvedomujeme to, ako sme prepojení s tou Amerikou. Tretina nášho národa sa nám vysťahovala preč. Ja keď sa študentov mojich pýtam, kto mal niekoho v Amerike, všetci ruku hore. Ale keď sa ich pýtam, že čo o nich viete, čo viete o tých ľuďoch, nič. Viem, niekde bol v báni a tak. Potom sme stratili kontakt a tak ďalej. Takže preto my sme zriadili múzeum, aby sme ukázali ľuďom, že ten život tam bol jednak veľmi zaujímavý, spoločenský, kultúrne bohatý a jednak, že tí ľudia nezabudli na to, odkiaľ prišli. No a súvisí to s mojou rodinou. Moja rodina, všetky 4 vetvy vlastne sú z majú emigrantskú históriu. Moje 2 staré mamy, prastaré, sa narodili v Amerike. V tej prvej generácii vysťahovalcov. Jedna v Clevelande, v Ohio a druhá v Homestead, Pensylvánii. Moji 2 starí otcovia zomreli v Amerike. Jeden v Chicagu, druhý v Perth Amboy v New Jersey. Takže skutočne je to genéza a takýto príbehov je veľmi veľa. Veď keď ľudia prídu do múzea a začnú hovoriť tie príbehy o tých svojich predkov a o tom, čo všetko v tej Amerike zažili, pre mňa to je skutočne bezodná studňa príbehov, ktorú treba spracovať, vydať a ukázať tým ľuďom, že títo ľudia skutočne ešte raz nezabudli, kto boli a odkiaľ prišli. Čiže vnímam to takto, že aj my by sme sa mali viac zaujímať o to, odkiaľ sme a nejakým spôsobom hľadať a zisťovať o tých našich predkoch viac? Určite. Viete, mňa ide poraziť, keď pozerám učebnice dejepisu pre základné a stredné školy. Moja manželka je učiteľka dejepisu a učí niekoľko týždňov napríklad o francúzskej revolúcii. Nehovorím, že nie je potrebné vedieť aj o francúzskej revolúcii, ale neviem, či to je až natoľko dôležité, aby sme jej venovali toľkú pozornosť, keď nevieme o dejinách svojej obce, svojho mesta, nevieme o svojich predkoch. Študentom mojim často hovorím. Hlavne zistíte, kto ste. Kto ste? Kto bol váš dedo, baba? Čím sa živili? Čo robili? Čo robili? Odkiaľ prišli? Aké mali názory? Čo čítali? Čo robili? Aké polia kúpili? Čo sadili? Čo jedli? O tom by mala byť história takisto a bohužiaľ nie celkom na tých našich školách je to tak. Vy aj pomáhate ľuďom v tomto, lebo ste mi prezradili, že robíte rodokmenie pre Michalovce, alebo tento okres ste urobili koľko zatiaľ? No, veľmi veľa. Ja mám jedného veľmi dobrého priateľa, Michala Rázusa, genealóga, profesionálneho. Je to môj študent, ktorým sme urobili skutočne veľmi veľa. A on niekoľko stovák rodokmeňov. A viete, potom tie príbehy sú neuveriteľné. Poviete nejaký? A s akým ste sa tak stretli, že vám priastol k srdcu? Alebo bol zvláštny niečím? To jasné, mám veľmi šikovnú študentku, ktorá zisťovala svojich predkov v Amerike a zistila, že jej pradedo bol drogový díler v Chicagu. Chicago bolo tým povestné asi takéto mesto. To bolo také zaujímavé a koniec koncov, viete, tí prarodičia Bon Joviho boli Jackovci. Jacko, on hovorí Jackov, ale to sú Jacko. A doteraz v tej dedinke žijú tí Jackovci a otázka je, či vedia, že možno, že John Bon Jovi je ich fajta. Jak sa po nás hovorí fajta. Ako sa hovorí fajta, rodina. Takže skutočne o tom by tá história mala byť. A potom zistíte, že ten taký umelý nacionalizmus je trošku nie na mieste. Viete, v roku 1709 až 1710 bola posledná veľká epidémia na území Uhorska. Veľké percento obyvateľstva vymrelo a tipnite si, koľko rodín ostalo žiť v meste Michalovce. 1710? 1710. Ja neviem, nejaká 1000? 5. 5 ľudí? 5 rodín. 5 rodín. Aha. 5 rodín. V Sobrancach 1. Fú. Takže viete, keď niekto svoj pôvod odvodzuje od Veľkej Moravy, alebo ja neviem, my tu, chvála Bohu, žijeme takým mixom rôznych národností a rôznych smerov a obyvateľstva, že je to, preto máme také pekné dievčatá, vždy hovorím. Že ten mix spôsobí to, že tá genetika potom vystrelí. No, skutočne, takže veľmi často je veľmi ťažko sa dostať za
18. storočie. Hej. Mňa veľmi prekvapilo, keď som si včera študovala nejaké materiály, že naozaj na začiatku a na prelome 19. 20. storočia odišlo zo Zemplína, zo Zemplínskej župy okolo 45%, uvádzate možno aj niekedy aj viac. To je obrovská vlna, vysťahovali sa. Prečo práve všetci išli do Ameriky? Dá sa to tak povedať? Veľká väčšina išla do Ameriky, súvisí to s vývojom v Amerike. Hej, viete, není to len záležitosť Zemplína. Musíme si uvedomiť, že viete, 4 milióny Írov odišli, 2 milióny Nemcov. Aha, čiže to bolo také celoeurópske. 1 200 000 Švédov, hej. 400 000 Dánov. Takže to bol celoeurópsky proces a súvisí to jednak s demografickou situáciou v Európe. Už tá zdravotná starostlivosť bola na aké také úrovni a už tie deti prežívali. A viete, bolo ťažko sa 7. súrodencom uživiť na tých poliach, takže tí odchádzali potom tí, ktorí jednoducho to nemali také ľahké. To je po prvé. A po druhé, ja často hovorím, viete, o tých príčinách, to tiež niekedy mi vrie krv, ako sa hovorí. Odísť do Ameriky bolo bola to móda. Viete, tí ľudia v živote neboli nikde mimo tých dedín a zrazu mohli ísť preč. Takže, viete, vždy hovorím príbeh môjho prastarého otca, ktorý sa vrátil. Odišiel ako chudobný chlap. A vrátil sa v ancugu, s kalápom a v krčme zaplatil všetkým. Na druhý deň všetci chceli ísť do Ameriky. Chudobný, bohatý. Jednoducho bola to móda. Better life, móda. Samozrejme, že veľká časť vysťahovalstva mala sociálny dôvod, ale viete, aj to vysťahovalstvo nie je jednoliaté. Máme niekoľko vln vysťahovalectva. To často hovorím, že viete, preto na tom Slovensku to nevyzerá tak, ako by to vyzerať malo, lebo za posledných 150 rokov nám z každej generácie odišli najlepší ľudia. Každých 30 rokov. Zoberte si, spomínali ste prelom 19. 20. storočia. V 18. roku, keď vznikol nový štát, emigrácia obrovská, medzivojnová emigrácia, to si tiež málo kto uvedomuje, že ten československý štát medzivojnový mal veľké sociálne problémy. Hej. Potom to nešťastie, čo sme spôsobili v rokoch 39-45. Fašistická emigrácia z roku 45. Áno. V roku 48 opäť utekali ľudia, keď komunisti sa dostali k moci. V 68. Áno. V 89. A teraz už... A dnes 40% mladých ľudí nechce žiť v tomto štáte. Áno, nie idú do Ameriky, ale idú inde. Všade, ale nie tu. Ale viete, takže vlastne, čo si nie celkom uvedomujeme, že to je veľký problém. Všetci by deti chceli posielať len do sveta, ale neuvedomujú si, že sa nevrátia. Ale to asi malé percento sa vráti. Nevadí, je to podstatné. Viete, je to iné ako v 19. storočí, keď naši národovci išli do Jeny alebo do Hále a sa vracali naspäť, ale dnes bohužiaľ sa tí ľudia nevracajú. No Štúr bol napríklad v Hále, nie, no ale tak on tam išiel na iné veci a sa vrátil naspäť. Oni sa vracali naspäť, ale lebo aj títo emigranti prví vlastne išli s tým, že nechcú ostať v Amerike. Aha, ale nakoniec zostala väčšina z nich drvivá. Viete čo, 30% sa vrátilo asi. Oni išli s tým zarobiť peniaze, vrátiť sa, kúpiť dom, pozemok, trošku sa. Viete, dnes my sme tých prvých nazvali pendleri, často o tom hovorím. Môj prastarý otec bol 7-krát. Tak dnes sa chodí do Rakúska, hore dole. Vlastne ale potom v 24. Amerika zatvorila hranice a bolo sa treba rozhodnúť. No a potom to súvisí prečo do Ameriky, preto lebo po občianskej vojne v Amerike v roku 1864 Amerika spustila neuveriteľný rozvoj ekonomický. No a bolo treba lacnú pracovnú silu. Áno. A naši Slováci, povedzme si pravdu, ideme do tej báne, viete, často... Tam to bola ťažká práca pre tých chlapov. Ťažká práca. Ja často, viete, tí Íri o nás veľa popísali v tých prvých, lebo Íri boli katolíci, mali podobný osud ako my a tí naši predkovia najprv chodili do tých írskych kostolov. No a oni tie zážitky, čo písali o Slovákoch, to by to... Spomeniete si na nejaký? No áno, Íri chlastali whisky? Riadne, viete si predstaviť. Íri chlastali riadne, ale toto, čo opisovali o Slovákoch, tak to teda fakt
Viete, výplata každý piatok, žena doma. Deti tiež. V roku 1907 ste priemerne zarobili $1.50 na deň a 5 centov stála whisky. Takže, viete, no ale opäť, ako tí Slováci hovorili z východu Slovenska od nás, od Michaloviec, whisky, to nie pre moje opísky. Oni potrebovali takú našu domácu. To sa pýtali, že či bilú palenku nemajú. To tiež Iri píše. A bola taká lemek čajová. A čo si brali tí ľudia? Alebo keby sme aj tak mohli povedať, koľko žien a koľko mužov odchádzalo? Asi väčšinou to boli muži. A čo si brali so sebou tí ľudia? Opäť sa to mení podľa tých období, ale tí prví boli muži s tým, že sa vrátia. Postupne odchádzali celé rodiny. Práve v tejto knihe o našich rodákoch v Amerike opisujem tie nešťastné osudy. Napríklad? Keď vlastne tie ženy, keď sa muž neozýval, išli sami, našli toho muža v nie celkom vhodných morálnych pozíciách v tej Amerike a tak ďalej. A potom tie nešťastia, ktoré sa v tej Amerike diali, boli na dennom poriadku. Také osobné tragédie? Osobné tragédie. Uvedome si, že tí naši Slováci pracovali skutočne v tom najťažšom priemysle, v baniach, väčšinou v Pensylvánie, Ohája, v železiarniach a tam skutočne to boli tragédie, myslíte, také, že sa im niečo stalo ako takto, hej? Áno, tragédie takto a potom samozrejme rodinné tragédie. Viete, to vysťahovalstvo aj dnes pôsobí veľmi veľké sociálne problémy. Viete, človek, keď nie je doma 13 rokov, tak sa odlúči. Jasné. Keď nie je doma niekedy rok, tak už to je dosť veľa. Tak, takže bol to, ja si myslím, že bol to obrovský problém a šok aj pre to hospodárstvo krajiny a jednak aj pre život tej dediny. Čo si brali teda tí chlapi, keď odchádzali? Ja som niekde zachytila, že ste rozprávali, že nebolo to nejak možno akože veľa oblečenia, ale určite tam bola tá palenočka nejaká. Bola? Bola, viete dobre, že bola. Áno, viete, ten alkoholizmus patrí k tým slovenským dejinám a k slovenskej entite. No a opäť tých Írov spomeniem, hej, že písali o tom, že so Slovákom od piatku teda do nedele žiadna debata, reč nemôže byť. Nedeľu idú do kostola, ale potom zase sa opíjajú, ale v pondelok je schopný 12 hodín tvrdo v práci robiť. To sú korene. To sú tie korene. Hej. Skutočne tá pozícia našich a vlastne tá povesť Slovákov ako dobrých robotníkov bola veľmi silná v Amerike. Čiže chceli ich na prácu. Lebo viete, vedeli, že odrobia. A po druhé, viete, Slovák neštrajkoval väčšinou. Hej. Radšej bol ticho. Aj keď boli veľké štrajky, kde sa aj Slováci zúčastnili, málo kto vie o takzvanom Latimerskom masakri v roku 1897, keď 16 Slovákov bolo postrieľaných, ktorí štrajkovali kvôli zlým podmienkam v baniach. Pracovným a mzdovým. No, takže viete, čo si zobral so sebou? Veľmi veľa toho brať nemohol do toho kufra, ale samozrejme, že tam bola modľacia knižka, potom samozrejme oblečenie, údeniny, no a palienočka ostala byť. Viete, známa je tá pohľadnica tých robotníkov na newyorskom mrakodrape. Áno. Obed nad mrakodrapom sa to A to sú Slováci? No, jeden z nich, ten úplne posledný napravo, je Gusty Popovič. Fakt? A on túto pohľadnicu poslal domov manželke, to je známy príbeh. To nepoznám. A vzadu bolo napísané, lebo on stojí, keď si pozriete na stránke Kasika, kde tá fotka tam je. Pozrieme. On sedí na tej šíne. To je taká vysoko, hej, nad mrakodrapmi. Drží tú fľašku palenky a vzadu je napísané na tej pohľadnici: Nebojše, Mariško, jak vidíš, a ja tu aj v Amerike jem fľašečku. Aj toto je jeden z takých príbehov, ktoré ste Gusty zachytili. Popovič je veľmi známa osobnosť americko-slovenských dejín. Hej. Takže brali si, viete, ja často o tom rozmýšľam aj so študentami, sa snažím na to prísť, ako oni odchádzali. Skutočne doteraz to je pre mňa záhada. Akom keď zmysle? tí ľudia neboli v živote mimo svojej dediny. Neboli v živote mimo svojej dediny a zrazu teda sa vybrali do Ameriky. Fungovala veľká sieť agentov, rôznych, ktorí vlastne schytávali týchto ľudí, podvádzali ich neuveriteľným spôsobom. Boli to šmejdi. Brali asi veľké peniaze za to, aby sa dostali do Ameriky. Títo ľudia, áno, presne. Sľubovali im, viete, zlaté chodníky,
Panenka Mária vás čaká tam, to bola socha slobody. A pečené holuby a zadarmo no jednoducho, bolo to také, viete, dosť nedobré. No a tú cestu si neviem predstaviť. Čiže vlastne Slováci išli nejakými rôznymi cestami do Írska, alebo teda do Francúzska, alebo kade išli loďou? Slováci, alebo teda hovoríme, dobre, Slováci odchádzali niekoľkými smermi. Veľká väčšina odchádzala cez Poľsko do prístavov na pobrežia Atlantického oceánu. Brémy, Hamburg, Antwerpy, Gdyňa hore v Poľsku. Alebo odchádzali potom z Fiume, to je dnešná rieka, dole v Chorvátsku dnešnom, čo vtedy bola súčasť monarchie. Hej, takže nemusel žiadne veľké hranice prechádzať, išiel dole. No a dôležité sa bolo dostať k vlaku, vtedy, v 19. storočí. Takže buď odchádzali do Osvienčimu, do Poľska, väčšinou odtiaľ z tohto regiónu. Sa dostávali do Poľska, do Osvienčimu, kde bola železnica a odtiaľ sa už dostávali potom k tým pobrežiu, k tým centram. Tam samozrejme ešte istý čas boli, aby ich ošklbali ešte viac. A tak do tej lode od 3 týždňov v roku 1889 až po 6 dní v roku 1907, dajme to. Áno, čiže to sa skracovalo čím ďalej, tak akože tá plavba bola kratšia. Lepšie lode a tak ďalej. No známy bol Titanic z toho obdobia, nie? Zachytili ste aj nejaký príbeh z Titanicu? Slováci boli na Titanicu, áno, píšem o tom aj v tejto knihe. Boli ale nejaké také príbehy, nemáme. Silné. A väčšinou asi boli v 3. triede, nikto asi nejaký šľachtic tade necestoval? Viete čo, neviem teraz presne. Sa mi zdá, že niekto tam aj bol taký, ale priznám sa, že nemám presnú informáciu teraz. Ale v tejto knihe to máme, to by sme mohli nájsť potom. Ako komunikovali s rodinou? Vlastne v podstate prišli tam, čiže len asi nejakými listami. Vieme aj, ako dlho išiel list z Ameriky, že keď tu tá žena čakala na to, že... Viete čo, uhorská pošta bola veľmi kvalitná už vtedy. Takže, viete to, často my to Uhorsko považujeme za zaostalú krajinu, ale nebolo to celkom tak. To bol štát, ktorý si myslím, že nechcem povedať, že bol vyspelý, ale niektoré služby boli skutočne veľmi dobré. Pošta uhorská fungovala. Viete, máme v múzeu niekoľko listov a smejem sa, ako tí muži písali listy tým ženám. Každý rok ten istý list. Hej. Pozdravujem ce, Haničko, jakže máš, ja dobre, všetko v poradku, posielam ti penieži, trimše, požehnané sviatky. Posielali peniaze, nestali sa mnohokrát tie peniaze? Samozrejme, oni poslali peniaze tak poslali v kopertke, keď poznáte to slovo, to je čo obálka. To je? Obálka, kopertka, hej. Kopertka, že či sa nestratili tie aby peniaze? Aby sa nestratili, ale väčšinou samozrejme sa stratili, ale potom existovali rôzne šifkartové a bankové spoločnosti, takou najznámejšou bola Bosáková spoločnosť, takže už to posielali takto a potom normálnym spôsobom pošta uhorská vyplácala tie peniaze. Koľko dokázali poslať z Ameriky tak za nejaké obdobie? Aj toto ste mapovali? Viete čo, mapujem to. Poslali na tú dobu obrovské peniaze. Fakt? Uhorská vláda mapovala, že to boli milióny. Viete, tí ľudia, keď naraz posielali, tak to boli milióny korún vtedajších, ktoré potom tí ľudia investovali do kúpy tých pozemkov a vôbec do rôznych iných vecí. Viete, tu na Zempline je známy amerikánsky dom. To je dom postavený Amerikánom, ktorý prišiel z Ameriky. Koniec koncov naše múzeum je jednom z prvých takýchto amerikánskych domov. Takže tých domov tu máme veľmi veľa, okolo 100. No a potom, viete, ja z detstva pamätám jednu vôňu. A to je vôňa Michalovského Tuzexu. Neviem, či sa pamätáte na Michalovský Tuzek. Jasne, pamätám si, hej, ale myslím, že som tam nikdy nebola ja. Tú vôňu, tú sladkú vôňu Tuzexu v Michalovciach, to ja nikdy v živote nezabudnem. Takže potom neskôr už, keď sa tie peniaze posielali, tak za nech sa dostávali tie bony. Áno. A ten Tuzex Michalovský mal najväčší obrad z celého Československa. Tam sa dalo dostať to, čo nikde inde však. Džíny, nejaké káva. A pred Tuzexom bola ten dar, tá čierna ekonomika, ktorá, keď aj moja stará mama tam predávala chustočky.
To bol taký amerikánsky tovar ďalší. Hej. Mm-hmm. Ako sa ten tovar sem dostával? To vlastne... Posielali ich klasickým ľudia. balíkmi. Spomínali sme že posielali listy, peniaze, ale vy máte zaujímavé príbehy, čo ešte dokázali poslať, tak viete nám povedať, že čo sa stalo? Ja viem, na čo narážate, na ten môj príbeh. Váš perfektný príbeh. Skutočne. Ja som vedel o tom, teda už sa to ku mne dostalo aj predtým, ale ja som si myslel, že to je vtip. Ale nie je to vtip. Určite to nie je vtip. Lebo ja som to čítal v novinách amerických Jednota z roku 1927. Tak pre divákov, ak môžem. Povedzte. V roku 1927 zomrela emigrantka z Dlhého Klčova, okresu Ranov nad Topľou, v meste Munhall v Pensylvánii, ktorá patrila do kostola, z ktorého máme aj vitráž v našom múzeu. No a posledným prianím tejto dámy bolo byť pochovaná v Dlhom Klčove. Tak chceli jej to prianie samozrejme splniť. Pani telo dali na kremáciu a popol z kremácie poslali do Dlhého Klčova. Avšak v Dlhom Klčove otvorili balík z Ameriky. A to jaké parádne kakao z Ameriky nám poslali. Také bilé kakao v Amerike majú. No. A upiekli koláč. Z babky. A na to prišlo písmo, samozrejme, že Dzebaba pochovaná. Hej. Biskup Kulik z Greensburgu, môj veľmi dobrý priateľ, mi to vysvetľoval. On je jediný biskup slovenského pôvodu. A vysvetľoval mi, že vlastne nebolo povolené posielať tieto urny s popolom len tak. Hej. Takže vlastne oni nepísali v tom kufri, že čo to je. No. A viete, ja sa pamätám, keď mne niečo stará mama z Ameriky poslala, alebo nám, to mohlo byť, neviem, aké nedobré. Ale... Výborné to z Ameriky. Musíš. Žuvačky boli chuť. Hej. Žuvačky, to ja fakt nezabudnem. To... A teraz rozmýšľam, aká bola odpoveď, že Dzebaba pochovaná. No to už nevieme ďalej, ale lebo v tých novinách to je ako varovanie. Hej, že dávajte že nerobte to, lebo oni, viete, samozrejme, asi o kremácii v Dlhom Klčove veľkú predstavu mať asi nemohli. Viete, a takýchto príbehov je skutočne viac a to ja niekedy skutočne až slzy mi sa mi od smiechu tlačia do očí. To je neuveriteľná studňa príbehov tá emigrácia. Hej. Dajte ešte nejaký, čo sa vám tak tlačí. Niektoré sú nepublikovateľné. Aha. A niektoré, viete, ja ten príbeh o tom popole hovorím našim seniorkám z univerzity 3. veku. A jedna pani mi hovorí, že či môže povedať príbeh. Hovorí, pán docent, ja vám poviem príbeh z mojej rodiny. Vrátil sa domov po 5 rokoch chlap a doma 2-ročný chlapec. Hej. Nie celkom to vychádzalo. Hej. No a dokonca teda ten chlapec bol teda s Rómom ho mala dotyčná, hej, takže bol taký trošku počarovný, ako sa hovorí u nás. No a ten chlap sa vrátil z Ameriky s tým, že nedal vedieť, že príde a ona, tá žena, nevedela na rýchlo, čo s tým chlapcom má robiť, keď ten chlap prišiel. Tak ho dala do kúpeľne. Hej. No a teraz tie veľké kufre ten chlap si položil ku kúpeľni a išiel sa zvicavať s tou ženou. Zvítal sa s ňou a zrazu z tej kúpeľne vychádzal ten chlapec. A ten chlap pozerá a hovorí, oni mi ho pribalili. Oni mi ho pribalili. No. Takže v Amerike bol pravdepodobne ešte jeden taký počarovný. Teraz prepáč, že vždy sa smejem, keď si na to spomeniem, lebo ja si to neviem predstaviť. Či to je pravda, či nie, neviem, ale taký príbeh bol. A skutočne máme niekoľko, to mám dokázaných, paralelných rodín. V Bratcovciach Janko a Anička a v Sayreville v New Jersey John and Ann. Nikto nevedel, viete, žiadny Facebook neexistoval, nikto nevedel navzájom o sebe a skutočne takéto paralelné rodiny boli. Áno. Tak je to aj také logické, že keď tí muži boli dlho preč, dlho za tú vodou, ženy tu samé, no tak nejak sa to skrutilo. A samozrejme, no áno, bol to, hovorím, že bol to sociálny, veľký sociálny problém.
Na začiatku sme spomínali Bon Joviho, že má predkov. Sú ešte nejakí takí známi ľudia, o ktorých viete povedať, že sú vlastne v Amerike, ale predkov majú zo Slovenska? Také showbiznisové nejaké hviezdy alebo iné? Viete, keď si otvoríte stránku nášho muzea Casigarda, máme tam zoznam týchto ľudí. To je niekoľko stovák ľudí, ktorých máme. Viete, Paul Newman, jeho mama je z ptičieho od humeného. Angelina Jolie. Fakt? Aj ona má zo Slovenska korene? No, veľmi, veľmi, veľmi veľa. Viete, teraz málo kto vie, my sme v Ťahyni zriadili observatórium človeka, ktorý chodil posledný po mesiaci. Eugen Cernan, ktorý pochádzal, jeho rodičia boli z Vysokej nad Kysucou napríklad. No a jednoducho tam cez astronautov, politikov, showbiz, hercov, herečky, je to predseda Najvyššieho súdu v Amerike má slovenský pôvod. Len viete, americký sen sa splnil skutočne len malému promile tých ľudí, ktorí odišli a tá práca a tie osudy sú veľmi často veľmi kruté asi a ťažké. Kruté. A potom, viete, tí Slováci, to je druhý problém, ktorý mapujem a ktorý mi nejde do hlavy a často sa snažím ho pochopiť. Že tí Slováci aj v tej ďalekej krajine mali problém sami so sebou, respektíve medzi sebou. Hej. Tí Slováci, my sme skutočne nedobrá povaha asi. Prečo? V čom bol ten problém? Keď čítate tie noviny amerických Slovákov, 80% tých novín sú spory. Fakt? To by ste neverili. Katolíci s luteránmi. Aha, že aj náboženské. Samozrejme. Nikdy. Grekokatolíci s pravoslavnými v živote. Emigranti z Oravy s emigrantmi z Michaloviec v živote. No a potom, viete, potom sú schopní na jednej strane vo Wilkes-Barre, kde pôsobil známy Slovák Jozef Murgáš. Máte na jednej ulici na 800 metroch 4 slovenské kostoly. Bo viete, oni sa pohádali v jednom kostole, postavili si druhý. Tie spory, skutočne toto má... Lebo ostatné národy vedeli viac držať pri sebe. Takú máme natúru nedobrú. A potom sa hovorí, že sme pohostinný, veselý národ, milý národ. Ja mám problém trošku s tou pohostinnosťou Slovákov. Neviem, či to nie je klišé už. Fakt? Hej, že tak toto vnímate vy. Viete, keď prídete všade inde, viete, ja mám problém s gastronómiou, veď aj tak vyzerá. Keď prídete hoci, jednoducho tá pohostinnosť, neviem, či to už nie je minulosťou na Slovensku. Takže v tej Amerike to bolo veľmi... No a potom sprenevera. Tie slovenské firmy, slovenské spoločnosti, Sokol, Jednota a ďalšie. Skutočne často sa stávalo, že sa spreneverili peniaze. Kostolné, farári, aj iné. Na druhej strane treba povedať, že tá viera bola tým, čo spájalo tých Slovákov. Viete, my sme mapovali slovenské kostoly v Amerike 720. Na stránke našej Casigarda.sk máme interaktívnu mapu pamiatok, máme interaktívnu mapu kostolov, ktoré postavili Slováci a cerkvy. 720, to je neuveriteľné. Je to neuveriteľné číslo na to. Viete, lebo a popri tých kostoloch vznikali tieto spolky, ktoré vlastne sanovali neexistujúci sociálny systém v Amerike. Bolo potrebné až životu dôležité byť súčasťou spolku, kde ste platili nejaké malé poistné a keď sa niečo stalo, tak ten spolok sa o vás postaral. Aha. Udržiavali vlastne Slováci v zahraničí také tradície, tie gastronomické, aj tie také nejaké spevy, nejaké kroje, oblečenia, alebo to tam postupne zanikalo? Viete, tá amerikanizácia bola neuveriteľne silná. A to je tiež také špecifikum Slovákov, že vlastne, viete, to sa často tu hovorí, že niekto ide do Prahy, už len sadne na vlak a už mluví, nie? No. A podobne to bolo. A bolo to tak aj tam? Hej? Ja to sledujem teraz najnovšie cez baseball. Viete, u nás nehral baseball každému nikdy. Hovorím, že môj intelekt nie je tak vysoký, aby som pochopil túto hru. Dvakrát som bol na baseball. Zvláštna hra, hej. To si neviete predstaviť. To je nuda neuveriteľná. Fakt? Hej.
Tak mňa nudí futbal, ale tak bejsbol asi. Ale oni vlastne sa snažili, viete, ten bejsbol bol takým znakom toho amerikánstva a toho, že už ste Američan. Hej. Takže vlastne vznikali slovenské bejsbolové ligy. V múzeu máme trofeje týchto líg a tak ďalej. No a veľmi, veľmi rýchlo časť Slovákov chcela zabudnúť a sa zamerikanizovať. Hej. A potom ich veľmi rýchlo zomlel ten mlyn tej Ameriky. Škoda. Áno, ale na druhej strane potom sú, a hlavne tie spolky z začiatku veľmi dlho sa aj snažia niektoré ešte zachovať to dedičstvo. Len viete, čím ďalej, tým menej sa z toho zachováva. Súvisí to s tým, že už neexistuje takmer žiadna nová emigrácia do Ameriky. Dnes ľudia do Ameriky neodchádzajú. Viete, dnes majú bližšie, kde môžu ísť do Anglicka, do Nemecka, do Rakúska, ale do Ameriky neodchádzajú. Takže vlastne tým pádom tam nemá kto prevziať tieto... kto prevziať aj, viete, tiež, no jednoducho už sa to, a potom pamätajú sa už len také čriepky, hej. No z tých jedál vám hovorím, každý jeden Američan pozná holúbky slovenského pôvodu. Ktoré ešte jedlo pozná? Ešte je niečo, čo poznajú okrem holúbkov? No, pyrohy samozrejme. Pyrohy? Pyrohy, to často sa tam aj robia. No a potom na minulé som sa stretol s nálešníkmi, hej. A čo sa týka nápoja nejakého? Je niečo, čo si Slováci tam zobrali? Neviem. Viem, že vo Filadelfii máme v múzeu. Vo Filadelfii v 70. rokoch varili svoje vlastné pivo. A máme tam takú tabličku v múzeu a to pivo nazvali po slovensky Je dobre. It's good. A je tam dodnes? Nie, len to len tak krátko fungovalo. Takže vlastne sú skutočne len čriepky, ale na druhej strane my sa snažíme zachrániť tú materiálnu kultúru, aj duchovnú, samozrejme, Slovákov v Amerike. Lebo, viete, stáva sa to, no bohužiaľ to musím povedať, tento štát, ako to slušne povedať, kašle na zahraničných Slovákov. Alebo teda tá pozornosť nie je dostatočná, aby som teda bol slušný, hej. No a to dedičstvo končí. Ja som zachránil niekoľko vlajok a stúch slovenských spolkov z koša doslova. Máte ich v múzeu u vás vlastne? Som dal zrekonštruovať a máme ich v múzeu. Myslíte, že sa tak, že ako kašle vláda na to, že... Vláda štát ako taký, to nielen táto vláda. Áno, ale tak aj predtým, že vlastne kašľú, že sa nestarajú, že netvoria, nejak nezhromažďujú to dedičstvo, čo tam je? Nie celkom sa o ňo zaujímajú. Aha, takto. Možno, že v ostatných komunitách slovenských v Európe, viete, lebo slovenské komunity sú dole na Dolnej zemi, v Srbsku, v Rumunsku, tam to je inak, ale tá Amerika nám uniká. Viete, ja som kúpil neuveriteľné množstvo vecí cez eBay. To je sieť taká inzertná, ktoré sa predávali ako juhoslovanské, poľské, české. A vy ste zistili, že to boli slovenské. A pritom to boli slovenské. Lebo viete, oni nevedia čítať po slovensky. Takže vlastne tieto veci oni nevedia zaradiť ani. A no, viete, Nemci dávajú miliardu eur na zahraničných Nemcov. Maďari, koľko dávajú na Maďarov zahraničných? U nás je to koľko? U nás je to pár miliónov, možno aj to, neviem, či správnym spôsobom. Hej. Čiže čo u vás nájde človek, ktorý príde k vám do múzea? Čo tam všetko máte? Čo si môže pozrieť, prípadne chytiť? Chytiť si môže všetko. To je zaujímavé vo vašom múzeu, že inde sa to nedá a u vás sa to dá. Tak viete, hovorím každému príbeh, keď sme boli v jednom nemenovanom múzeu a môj syn vtedy 8-ročný chytil tank. A tá pani na ňo kričala, aby ten tank nechytal, čo pre mňa bola záhada, viete, opancierovaný tank. Hej, si nemôže chytiť. A na to sme boli, asi týždeň na to sme boli v British Múzeu v Londýne, kde bola lokomotíva funkčná, na ktorej deti behali. A tak som si vtedy povedal, že v mojom múzeu môžete všetko chytiť, skúsiť, vyskúšať, dotknúť sa, opýtať sa, lebo o tom by to múzeum malo byť. A hlavne som veľmi rád, keď niekto do múzea príde a donesie príbeh. Nedávno sme odhalovali pamätník americkému Slovákovi, ktorý bol jedným z prvých mŕtvych v operácii vylodenia v Normandii v roku 1944. Viete, na týchto ľudí sme úplne zabudli. Narodil sa v Žbinciach, tuto nedaleko. Hneď v noci
pred vylodením teda ho zastrelili Nemci a potom sa utopil v tej rieke, ktorú dal Hitler rozvodniť vo Francúzsku. Hej. Takže na týchto ľudí sme úplne zabudli. A potom, v múzeu máme viac ako 4000 artefaktov a ja tak neskromne skutočne som pyšný na to, čo sa nám dokázalo tam, čo sa nám podarilo tam urobiť. A dúfam, že sa nám podarí ešte viac, lebo ja mám niekoľko plánov bláznivých. Tomu verím. Chcem preniesť dom z Ameriky. Napríklad. Čo moja pani manželka hovorí, že na takéto nápady to ja som... Expert. Objavili sme dom v Bredoku, to je predmestie Pittsburghu, ktoré máme jeho kompletnú históriu a chceli by sme tento dom preniesť do Tegeni, do Ťahyne, do múzea a postaviť ho na novo. Na novo, Viete, oni tie domy americké sú postavené z dreva, to ako Lego rozoberiete tam a tu by sme postavili. A tam by sme zriadili expozíciu, ako žili tí Slováci v začiatkom 20. storočia. Len, viete, na to vám treba okrem nápadu ešte aj peniaze. Takže ak niekto by náhodou nejaký sponzor chcel prispieť, budem veľmi rád. Takže to by sme veľmi chceli. Dokonca sme chceli preniesť aj kostol. Že pre vás je nič nemožné, len peniaze treba. Viete čo, v meste Lakewood v Ohio je kostol svätého Cyrila Metoda, ktorý vymaloval známy slovenský maliar Jozef Cincík. No a tie malby sú nádherné. Fakt. A teraz je to, viete, istý čas sa rozhodovalo o tom, že ho zborajú tam. Je to murovaný kostol. Hej. Teraz som minimálne tie krásne malby som chcel zachrániť. No a teraz sme objavili nedávno niekoľko vitráží zo slovenských kostolov, so slovenskými nápismi. Viete, daroval Milan Kucharčík, hej, a tak ďalej. Ste spomínali, že hroby ste našli vlastne slovenské. To by som veľmi chcel zmapovať. To by sme veľmi chceli s mojimi študentmi zmapovať. Že normálne v Amerike je to tak, že zaplatíte len raz a hrob máte navždy. Kým na Slovensku vieme, že musíme platiť po nejakej dobe, každých 10 rokov. Áno. Takže vlastne tam sa tie hroby zachovali z konca 19. storočia a na tých hroboch krásne vidíte ten proces amerikanizácie. Že kedy už prestáva sa na tých náhrobných kameňoch písať nárečím alebo po slovensky a už je to po anglicky. A už to ide po anglicky. Ale nedávno som v Hazeltone v Pensylvánii objavil hrob. Teraz to meno presne nepamätám, alebo to meno tam bolo. Tu spočíva meno, Jan Ignát, najmä tomu. Áno. Rodzený v Naciňovši, stolici Zemplínskej, žemi uhorskej. Zimomriavky som mal po chrbte. A ja teraz, keď hovoríte. Takže, a takýchto hrobov vieme zmapovať veľmi veľa, keďže opäť môj veľmi dobrý priateľ, pán otec biskup, je veľkým podporovateľom múzea a tam len ísť a fotiť a robiť databázu, lebo jednak Američania hľadajú hroby svojich predkov tu, ale jednak už cítim, že aj opačnou stranou ide ten záujem. Hej. Že ľudia naši hľadajú tam svojich takže trebalo by každopádne tieto hroby zmapovať, odfotiť, robiť databázu. Len, takže to by sme veľmi chceli, lebo toto je naše kultúrne dedičstvo. Ktoré ešte vieme zachovať, ešte stále. Ktoré vieme zachovať a tam tých hrobov je to sú, okrem toho, to je nádhera. Na stránke si môžete pozrieť Kasigardy. A potom ešte, teda, čo súvisí s múzeum, je môj veľký projekt, ktorý už dokončievame a na ktorý som veľmi pyšný tiež. A to je mapovanie pamiatok vysťahovalectva do Ameriky na území Slovenska. Američania, hlavne taká tá druhá, tretia generácia slovenského pôvodu, chceli niečo, alebo možno, že tí prví, ktorí už ostali, chceli zanechať niečo na Slovensku, aby bola po nich pamiatka. Objavili sme 211 prícestných krížov, ktoré darovali americkí Slováci. Týmto aj by som chcel vyzvať možno divákov, ak o niečom vedia, čo sme neobjavili, alebo vedia o nejakom kríži náhrobnom na cintoríne, pri ceste, alebo nejakej inej pamiatke, ktorú dali Američania postaviť, kúpili zvony do kostola, postavili kaplnku. Budem veľmi rád, ak dajú vedieť do múzea nám, do Kasigardy.
Plánujeme budúci rok vydať o tom publikáciu, taký zoznam týchto. Tuto v Michalovciach, napríklad vo Falkúšovciach je krásny kríž. Takisto, viete, máme pochovaného v Michalovciach pána Pauča, čo bol prezident Slovenskej ligy v Amerike. A takéto pamiatky mapujeme a máme ich skutočne veľmi veľa. A kde nájdeme, že ktoré už sú na našej stránke? Áno, na stránke máme interaktívnu mapu. Aha, a tam už vedia si pozrieť. Si pozriete, že kde sú tam súradnice a teraz tam dávame fotografie. No je to veľká téma, skutočne. Je to veľká téma a ja si myslím, že tento štát by mal trošku, viete, aj ideologicky túto tému podchytiť. Je to dôležité. V múzeu máme, ste sa pýtali, čo všetko v múzeu môžete vidieť. No, dajte ešte. Tak v múzeu máme tam niekoľko takých zaujímavých rarít. Predovšetkým tam máme uniformu amerického Slováka v Štefánikových légiách. Hej. A máme tam, myslím si, že originál Pittsburghskej dohody, ktorou vzniklo Československo. Bo boli 4 a ja som dostal za úlohu vypratať kanceláriu Slovenskej ligy v Amerike a medzi tými materiálmi som tam našiel aj tento materiál. A potom máme obrovskú zbierku, skutočne obrovskú zbierku slovenských stúch, slovenských spolkov v Amerike. Máme ich 440. Máme, ja to som zvedavý, či poslucháči alebo diváci budú poznať, máme švabliky. Máme krabičky od švablíkoch z Ameriky. Zápalkové krabičky zo slovenských krčiem a klubov a z bordelov tiež máme. A najmä sa nepáči bordel, ktorý sa volal Hotel Matovič, ale to máme taký. To fakt? Máme taký, príďte sa pozrieť. A potom skutočne veľká zbierka. Máme veľkú expozíciu, alebo teda značná časť múzea sa venuje významnej osobnosti slovenských dejín, ktorou bol Michal Bosák. Jeho Bosákové horké víno, máme tam originálne fľašky a tak ďalej. No a potom máme artefakty, ktoré dokumentujú skutočne bohatý, kultúrny, spoločenský, náboženský, športový život Slovákov v Amerike. Tie naše trofeje, to ja doteraz som pyšný na to, že ich máme. Viete, trofej Slovenskej bejzbolovej ligy z 28. roku môžete vidieť u nás v múzeu. Paráda. Viem, že ste hovorili, že máte tam aj nejaké kroje, ktoré dokonca ľudia naozaj si môžu aj chytiť, alebo rôzne písomnosti, rôzne noviny. Máme tam jeden kroj, ktorý som si doniesol z mesta Passaic v New Jersey, ktorý, predstavte si, na fašiangovom bále v Passaic v roku 1941 vyhral cenu o najkrajší kroj. Tam je to napísané na tom pohári po slovensky. A máme teda takou pýchou našou je naša zbierka slovenských novín v Amerike. 272 typov novín Slováci vydávali a keď vidíte tú vitrínku s tými ukážkami tých novín, to je neuveriteľné bohatstvo. A snažíme sa vytvoriť na univerzite v Prešove také dokumentačné stredisko slovenskej emigrácie, kde ľudia by mohli prísť a bádať. A kde by sme tie noviny zdigitalizovali. To by bolo super. No, viete, potom neuveriteľný príbeh sa spája s maľbou zo slovenského kostola, ktorú máme v múzeu. Ja som zachránil maľbu zo slovenského múzea z jedného mesta v Pensylvánii. To mesto sa volá Shenandoah. No a búrali tam slovenský kostol a keď som videl, že búrajú aj tú maľbu, tak som ich poprosil, že či teda nemôžem tú maľbu zobrať do múzea, kúpiť do múzea. No a kým teda prišla na Slovensko, tak som zistil, že niekto z nej vyrezal Krista. Keď sa príjete pozrieť. Bol tam krásny slovenský nápis, citácia z Biblie, poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste obťažení a ja vás občerstvím. To je citát z Biblie. Áno. A je to krásna maľba, volá sa Kristus a baníci. No a bohužiaľ takto bola znehodnotená, ale aspoň tieto dve časti sme doniesli. Hej, No a potom tam máme veľmi vzácne zástavy zo slovenských kostolov a spolkov z konca 19. storočia. Zo Scrantonov, z Wilkes-Barre, z Minneapolis. Máme tam slovenské kuchárky.
No, to je akože normálne knihy. Áno, hej? To je tá posledná vitrína, kde vždy sa zastavím pri holúbkoch, lebo vlastne máme tam otvorenú kuchárku, kde je recept na holúbky. Máme tam vôbec najstaršiu slovenskú kuchárku, ktorá je z Chicaga z konca 19. storočia. A máme tam, viete, potom je tam vitrínka, ktorá sa venuje školám slovenským v Amerike. A sú tam krásne slovenské šlabikáre, čítacie knihy a podobne, na čo som ešte zabudol. No a samozrejme máme podpis Johna Bon Joviho, vlastnoručný, ktorý daroval mojej starej mame a potom veľké množstvo iných artefaktov, na ktoré sa treba prispozrieť. Vaše múzeum je otvorené aj teraz, alebo len... Áno, moje múzeum je otvorené vždy. Je otvorené po telefonickej objednávke, samozrejme. Ja som rád, že ľudia v Ťahyni, v Tegeni sa vžili s mojím múzeum a mám z miestnych ľudí iného sprievodcu, keď ja nemôžem prísť, tak ide on. A potom som veľmi rád, že moji študenti sa chytili a že takisto sú aktívni pri práci v múzeu. Super. Mňa ešte na záver teda, spomínali sme teda tú súťaž holúbkov, to bolo také, že toto teraz chystáte, publikáciu chystáte, máte tých aktivít skutočne veľa, ale veľmi ma aj zaujalo to, čo hovoríte, že v tom našom vzdelávacom systéme je ten dejepis daný tak, ako je. Čiže ako by ste dali radu učiteľom dejepisu napríklad pre základné školy, že ako by mohli trošku ináč učiť tú históriu? Ja tých učiteľov učím. Dokonca vy ich učíte, no dobre. A vždy na štátnica im hovorím, vás ukameňujem, keď zistím, že sa pýtate roky v písomkách. Len... Čo si myslíte, a dá sa to vôbec? Viete, učiteľ dejepisu musí byť nadšený. Musí byť nadšený. Len, viete, školský systém dnes je v kríze. Tie učiteľky a učitelia dejepisu bohužiaľ sú väčšinou vyhorení a netreba ich odsudzovať, je to veľmi ťažké. Moja manželka je dejepisárka. Áno, hovoríte, že aké je to náročné. Takže viem, viete, musí byť nadšený a hlavne, ešte raz, musí vzbudiť záujem v tých deťoch a ten záujem vzbudí v tom, že sa bude venovať tým regionálnym témam a regionálnym dejinám. A ich rodinám, ako hovoríte? Ja mám študentov, ja mám študentov, ktorí v živote neboli v Košiciach. Mám takého študenta. Ako z Prešova do Košic nešiel, hej? Neviem, odkiaľ bol niekde, ale jednoducho nebol v živote v Košiciach, čo ja si neviem predstaviť. Hej. Nežijeme kultúrne, bohužiaľ. To je veľká chyba. Čiže aj zobrať deti, aj k vám napríklad. Áno, aj k nám, aj vôbec, veď v každej dedine je niečo zaujímavé. V každej dedine je nejaký príbeh zaujímavý. Treba skúsiť nájsť. Už keď nič iné, tak len tie pricestné kríže alebo na tých cintorínoch popozerať, že čo a ako. A skutočne to východné Slovensko je historicky neuveriteľne bohaté. Tak budeme držať palce pri všetkom, čo robíte. Nech sa vám darí. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa vám podarí zozbierať peniažky, ktoré tak potrebujete. Možno aj takáto výzva našim poslucháčom a divákom, lebo sú to skutočne veľké veci a to možno uvidia až ďalšie generácie potom po nás, že čo vy ste všetko zachránili a urobili. Ďakujem veľmi pekne. Tak nech sa darí. Všetko dobré, pokojné sviatky. Mojím hostom bol pán docent Martin Javor. Ja ďakujem za to, že ste nás sledovali, no a prajem aj vám všetko dobré a dovidenia pri ďalšom podcaste. Ďakujem veľmi pekne.